Mavar je na slobode, vráti sa do RFA, nové zistenia vo Vémolovej kauze. Na Carlosa vraj chýbajú dôkazy. V čom je KSV iné ako Octagon a vie profesionálna MMA organizácia bojovať s Clashom? Ja som Johan a MMA v skratke je späť. Tadeáš Mavar Rúžička je von z väzenia. Vo väzení si odpikával trest za situáciu, ktorá nastala na pražskom kúpalisku, aj za fackovanie bezvládne ležiaceho muža na ulici, ktoré sám zdieľal na Instagrame. Proč jste se takhle choval? Vědomujete si, že jste byl v podmínce? Je vám to líto? Co říkáte na rozhodnutí soudu? Na rováši mal aj ďalšie incidenty. Čelil aj súdom pre obvinenia z lúpeže a vyhrážania sa ženám na Prahe 6. Teraz je však po 17 mesiacoch za mrežami na slobode. Rapper 13 Many oznámil na Instagrame krst svojho nového albumu a aj nečakaného špeciálneho hostia Mavara. Já vás všechny zdravím, chtěl bych vás pozvat 34. na křest mýho alba Big Problem. Bude se to konat v Praze v Ox klubu, budou tam se mnou special guesti, ale jeden obzvlášť special guest pro mě, nikdo jiný než můj brácha Tadeáš Mavar Rúžička. Čau bráško. Já tě vítám. Já vás zdravím, těším se na 34., kde se budu moc ukázat tady spolu se svým bráchou, který ho znám celý svůj život, hodně pro mě znamená, hodně mi v životě pomohl a teď se konečně můžu ukázat i já, potom co mě pustili zpátky s čistou hlavou, v plný palbě, vidíme se. Promotér Marhansky povedal, že o tom, že majú Rúžičku prepustiť, vedel. Zatiaľ však nepovedal, či je reálny jeho návrat do RFA. Vedeli sme, že ho na konci februára alebo začiatkom marca pustia. Zatiaľ je ale predčasné hovoriť o tom, či ho v našej organizácii znovu uvidíme, pretože vôbec neviem, akého Tadeáša pustili von, ako celú situáciu vníma, či sa poučil, či mu to skutočne zmenilo život a prehodnotil svoje priority. To ukáže najbližší čas. Teraz bude späť medzi ľuďmi a uvidí sa, či sa poučil a začne sa venovať športu a správnym veciam. Podľa toho sa budeme rozhodovať aj my ako organizácia. Nad Mavarom neláme palicu, ale až čas ukáže, či sa poučil a či ho znova uvidíme v RFA. Nikdy sme nad nikým nelámali palicu a neprehlasovali, že u nás už nikdy nebude zápasiť. To platí aj u Tadeáša. Svoj trest si odsedel a je na ňom, aby si urobil sebereflexiu a zaradil sa do bežného života. Jeho návrat k nám ale určite nie je téma, ktorú by sme riešili v najbližších dňoch. No a čo si myslíte vy? Dostane ešte Mavar šancu v RFA alebo Clashi? Alebo aká je jeho budúcnosť v bojových športoch? Napíšte mi to do komentára. Koncom minulého roka zasahovala polícia a colníci v dome Carlosa Vémolu. Zápasník bol obvinený zo závažnej organizovanej drogovej trestnej činnosti v medzinárodnom rozsahu a následne vzatý do väzby. Po takmer mesiaci ho prepustili na kauciu vo výške 15 miliónov českých korún. Investigatívny novinár Jiří Hinek prišiel teraz s novými informáciami k Vémolovej kauze. Zoznámil sa s niektorými policajnými dokumentami k tomuto prípadu. Ako hlavný organizátor je tam menovaný Antonín Beck a k jeho nelegálnej činnosti majú byť v spise aj dôkazy. Podľa informácií, ktoré má Hinek, však na Vémolu nie sú žiadne dôkazy, ktoré by ho usvedčovali. Keď som pátral, čo na neho vlastne majú, tak podľa mojich informácií nejde o žiadne svedectvá ani listinné dôkazy, ktoré by ho usvedčovali. A nič extra sa nenašlo ani u neho doma. V podstate jediné má byť to, že tam boli nejakí anonymní policajní informátori. Tí vraj tvrdili, že Vémola sa v minulosti mal podieľať na distribúcii drog v Anglicku. No a preto sa na neho polícia zamerala. Ale o tých informátoroch nechcú bližšie hovoriť. Podľa investigatívneho novinára to vyzerá tak, že polícia si myslela, že keď ho zavrú, tak z neho niečo dostanú. Nevyzerá však, že by sa to podarilo. Alebo si mysleli, že napríklad nájdu pri domových prehliadkach niečo, čo bude k Vémolovi smerovať. A to sa tiež nestalo. Antonín Beck ale vraj spolupracuje s políciou a Hinek pripúšťa, že Beck mohol polícii povedať niečo o Vémolovi. Carlos Vémola mal podľa policajného uznesenia zaistiť a koordinovať transport drog kamionovou dopravou u bližšie nezistenej prepravnej spoločnosti. Novinár Hinek sa pozastavoval nad tým, že ide o bližšie nezistenú prepravnú spoločnosť. A teda, ako môže polícia vedieť, že niečo posielal? Hovorkyňa Národnej protidrogovej centrály povedala, že vyšetrovanie trestného spisu potrvá určite ešte niekoľko mesiacov. Spolumajiteľ KSV Kavulsky jasne povedal, v čom sa poľská organizácia líši od Octagonu. Pokiaľ ide o Octagon, situácia je rozhodne iná než tá, o ktorej sme práve hovorili, pretože sa jedná o organizáciu, ktorá sa venuje rovnakému športu. K show pristupuje trochu inak, viac po americky. Pokiaľ ste boli na zápase NBA, viete, že sa tam robí show a skáču akrobati. My sme však vychovaní v duchu organizácie Pride, kde sa snažíte budovať atmosféru a napätie pred blížiacim sa zápasom. Octagon spomenul aj bývalý šampión KSV Příbyš a trocha si do neho rýpol. V tejto chvíli sa koncentrujem na supera, ale to neznamená, že sa nerozhliadam a trochu nepomáham matchmakerovi.
Nech privádza nových bojovníkov, nech sa tá divízia rozvíja. Sme športovo najsilnejšia organizácia v Európe a tak to musí zostať. Nedovoľme, aby tí lepší bojovníci prechádzali do oktagonu. My ich chceme tu. Do oktagonu nech chodí len odpad. Bývalý marketingový šéf Oktagonu sa v rozhovore pre denník Sport rozhovoril o Clashi ako konkurencii Oktagonu. Hovorí, že od začiatku Clash považoval za hrozbu. Clash začal fungovat, když už jste byl vy ještě ve funkci. Co jste se to tenkrát říkal? Považoval jste to už tehdy jako hrozbu? Jo, považoval. Já jsem se díval na každý Clash, byl jsem se na to podívat i fyzicky a dělal jsem si poznámky a psal jsem si, co dělají oni líp, co dělá Oktagon líp, protože to pro mě bylo velmi důležité vlastně sledovat a dokázat na to reagovat. A zase, prostě těžko se reaguje na něco, co útočí na vaše nejprimitivnější jako půdy, který jako člověk máte. Tak ježiš, s tím se těžko jako zápasí. A je mi vlastně smutno z toho, kam se to až dopracovalo. Považuji to za něco extrémně jako odporného. Clash to má podľa neho ľahšie v tom, že dáva zápasy ľuďom, ktorí už sú nejakým spôsobom známi a majú svoju bublinu followerov. Oktagon svojich bojovníkov musí budovať. No a dá sa s Clashom vôbec bojovať? Úplně na rovinu nedá se s tím bojovat nijak. Pokud se nesnížíte na jejich úroveň a nezačnete dělat to, co oni, tak se s tím velmi těžko bojuje. Takže Clash nejde porazit? Nejde porazit. Nejde. Je to trochu jiná cílovka, která se překrývá, nebo řeknu to takhle. Oktagon sleduje spíš starší, Clash mladší, ale je tam takový jako překryv té cílovky, který miluje Carlose Vemolu a třeba Kozmu a tak dál, ale kdyby ten ve stejný den byl jako Clash, tak si ty děcka vyberou ten Clash, protože to je prostě víc jako sexy pro ten mozek, no, zase ten dopamin, jo, že Clash vám do toho mozku dá větší šlehu. Jo, to si fetnete prostě víc. Ten Oktagon je prostě větší nuda, no. Jo, že ten dopamin u toho Clashe je silnější. A pojďme si říct, že žijeme v dopaminové době a pro tu cílovou skupinu, no, to je těžký porazit. Myslím, že to je fakt nereálný porazit. Clash sa podľa neho nedá poraziť a musí to skončiť samé. Napríklad tak, že zájdu už za nejakú hranu a Clash tak povediať zavrú. No ale kde je tá hrana? Na poslednom Clashi zápasila tehotná žena, následne Palihari hryzol do ucha Mikuláška a potom ho napadli fanúšikovia po ceste z klietky. Kam až to môže zájsť? Kľudne mi napíšte, aký je váš názor na Clash. Ale dneska pro mě je to, fakt řeknu, odpad společnosti, který se pořád posouvá dál. Vím, že tam byli teďka vozíčkáři. Ale já rozumím tomu, že ten promotér toho Clashe to dělá, tak on to potřebuje posouvat dál, on to potřebuje posouvat do nějakého extrému, že jo? No tak dva vozíčkáři prostě. To je na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, zanechaj like. Ak chceš vidieť viac takýchto videí, daj mi odber a vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.